Áno. Naozaj? Tvoja matka pracuje ako služka a ty robíš poslička. Napadlo mi, že sa v peniazoch asi netopíte. Nie. Mohli by sme spolu uzavrieť veľmi výhodný obchod. A čo mám robiť? Zahrať sa na vnuka. Dobre, ľúbiš ju? Som do nej blázon. Fajn, nezabudni na niektoré maličkosti. Napríklad poslal si jej už kvety, vieš, že kvety zmožňuje. Nie. Vážne. To som nevedel, pošle mi. Potešíš ju. No tak. Nič, skočím si k bazénu. K bazénu? A to si ani nevezmeš plavky? Vezmem. A tá rana? Mám tričko. Á, jasné. Á, naval prachy. Tu sú vaše prachy, nech sa páči. Rýža, špagety, sendviče so salámou, počkaj, prosím. Počkaj, počkaj, moment. Strieľaš si zo mňa? Ja chcem prachy, rozumieš? Ha? Zanes to dnu, dobre? Porozprávam sa s tvojim otcom. Počuj, mladý. Mladá. Ne, mladá. To myslíš vážne? Ty si dievča? Áno, nejaký problém? Nie. Je mi úplne jedno, či si chlapec alebo dievča. Kde sme to prestali? Počuj, mladá. Á, už viem, počuj, mladá. Nebudeš ma poučať, ako mám vychovávať svojho syna. Neprišla som preto, aby som vás poučala. Aha. Ale jedno vám poviem, prestanete ho piť. A to okamžite. Čože? Veď je to anielik. Anielik? Keby to bol anielik, tak by mi priniesol prachy. Prečo nepracujete? Nenechajú ma. A kto vás nenechá? Nikto. Ja som pracoval, he? Vyhodili ma. Povedz mi, kde dnes príjmu človeka, ako som ja? Neviem písať, neviem čítať. A navyše, ja vôbec radšej odtiaľ to vypadni, lebo keď sa naštve... Dobre, dobre, tak... už idem. Nechajte ma na pokoji. Tam dnu máte jedlo, nakrmte svojho syna a už ho nebite. Ty sa mi vyhrážaš. Ak sa ho ešte dotknete, tak vás nakopem, jasné? Dobrý deň. Dobrý deň. Nech sa páči. Ah, ďakujeme. Podpíšte mi to. Isté, moment. Dali ste si záležať. No isté, ste s tou kyticou spokojní? Už som povedal. Nech sa páči, papier si vezmite. No ďakujem tak, dovidenia. Dovidenia. Mám pre teba prekvapenie. Ja to viem, krásny deň, tiki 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 tá, tá, o láska, sladká láska. Lina. Áno? Pre teba. Ešte nikdy v živote som nedostala takú krásnu kyticu. Fakt? Páči sa ti? Áno, je nádherná, ale ja preca nič neoslavujem, nemám meniny ani narodeniny. Prečo si mi objednal kvety? Musí mať nejaký dôvod. Chcel som ti jednoducho zložiť poklonu. Kvety sa dávajú krásnym dievčatám, ženám, krásnym kaderníčkam. A ja som sa rozhodol potešiť teba. Dobre, ale ja nie som kaderníčka. Chcem, aby si sa ňou stala. Tak som si vravel, že ťa v tom úsilí trocha povzbudím. Čo je na to? No. No tak bež, daj ich do vody. Inak ti zvednú a to by bola škoda, áno, nie? Áno, sú také krásne. Nádherné. Ďakujem ti, Roky. Urobil si mi obrovskú radosť. No vidíš, potešila ja som sa. O to no, vyšlo. Krásna. Haló? Kvetinárstvo? Chcem si u vás niečo objednať. Smútočný veniec. Pablo? Teplo však. Čo tu robíš? Bývam tu, čo iné. Iste, samozrejme. Vieš, ja dlho som ťa vonku nevidel, preto som bol prekvapený, keď si sa tu ukázal. Tak prepáč. Človek by mal občas vyjsť na čerstvý vzduch. Áno. Trocha sa opáliť. Áno. Tak som tu. Ale prikradol si sa ako Drakula. Žartujem. Vieš, rozmýšľal som o tom všetkom. O čom? Mal si Veroniku rád, alebo to bola Lenara? Pablo... Nie, nevaj sa, že sa na to pýtam, nemyslím to zle, ale povedz mi, mal si ju rád, alebo nie? Už som tu. Čau, Pablo, priniesol som dva džusy, ale ak chceš, nie, to myslím aj tu. Ďakujem, nechcem. Nie? Chcem len, aby si mi odpovedal.
Bože, to slnko dnes hrozne páli. Naozaj si nedáš? Naozaj. Počkajte, to je nejaký omyl. Nie, žiadny omyl. Určite ste sa zmýlili, to sa nepatrí. Hovorím vám, neobjednali sme to. Patrí to sem, pozrite sa na ten lístok. Pre Vicky? Od Bobbyho. To je u nás. Čo som vravel? Áno, v poriadku. Hneď to podpíšem. No, dobre, hlavne rýchlo. Už to bude. Nech sa páči. Dobre, ďakujem, zoberte si to. Držite? Áno. Tak ja idem. Zatvorte dvere. Jasné. No, Pane Bože, smutočný veniec v tomto dome, to čo má znamenať, Bernardo? To je pre vás. Čože, pre mňa? Pre Vicky? Od Bobbyho? Dal mi veniec? To je príšerné. Ja ho za to zabijem. No počkaj. Čo tu robí ten veniec? To tvoj priateľ. Čože? Áno, poslal mi ho tvoj priateľ. Pre Vicky od Bobbyho. Bobby? Presne tak. To bude omyl. Áno, omyl prírody. Taký hlupák sa nemal narodiť. Ja to nechápem. Prečo by ti posielal veniec? Zvláštne. Čo sa stalo? Angelika? Nie, pane, nie. Tak to? To je pre slečnú Viktóriu. Pre slečnú Viktóriu? Áno. Tak poďme. Pane, to je on? Áno. Poď so mnou, chlapče. Zdravím. Odpracte niekam ten veniec. Čo sa deje? Bernardo, odpracte ten veniec. Áno, hneď. Kto je ten chlapec? Jeden poslíček z firmy. Kvety sa ti páčili? Čo je s tebou, Roky? Čo ťa tak rozosmialo? Jedna krásna facka. Dostal si facku? Ja nie, ale Bobby. Je to hlupák, úplne sa do nej zbláznil. Naozaj neviem, čo na nej vidí. To sú reči, hovoríš o slečne Viktórii. Vážne nevieš, čo na nej vidí? Je nádherná, tie jej plavé vlasy, nádherné oči, ten úsmev. Nie si do nej náhodou zalúbený. Ďalší blázon. Ja možno som blázon, ale facku od nej dostal Bobby a poriadu. A sa mu zatočila hlava, videl som to. Tak kde je, prosím ťa, povedz mi to, kde je. No tak, Angelika, upokoj sa, prosím. Povedal si, že máš pre mňa prekvapenie. To je pravda, mám pre teba prekvapenie, ale nechcem ťa rozrušiť. Zabijem ma, ak ma budeš ďalej napínať. Upokoj sa, sadni si, najprv sa musíš upokoj. Áno, dobre. Sadni si. Počkám. A teraz ti ho privediem. Dobre. Buď pokojná. Áno. Facundo. No poď. To je Facundo. Tvoj vnuk. Dobrý deň, madam. Nie som madam. Som stará mama. Tvoja stará mama. Si hlupák, vieš o tom? Rozumiem. Absolútne nemožný. Si tupec, celkom neschopný imbecil. Tupec. Imbecil. Neviem, o čo ti šlo, presne tak. A čo mi to hovoríš, Ivo? Len ti radím. Vicky, prisahám, že som objednal nádherné rúže, kvety lásky. Niekto to poplietol. Na to ti nenaletím, počuješ? Si naštvaný, pretože si ťa nevšímam. Preto si mi poslal ten veniec. Čože? Aký veniec? Nič také som ti neposlal. Vence neznášam a vence predsa patria na pohreb. Posmievaš sa mi, zabijem ťa. Nie, neposmievam. Naozaj neposmievam a povedal som im, že z nich musia odstrániť trné, aby si sa nepopíchala. Vidím, že som sa v tebe nemýlila. Vždy som si myslela, že si hlupák a teraz to už viem z istotou. Nie, nemôžem za to. Poplietli to v tom obchode, v tom kvetinárstve. Naozaj za to nemôžem, zažalujem. To znie presvedčivo. Počúvaj, Viktória, ja by som uveril. Mám pocit, že Bobby hovorí pravdu. Naozaj ti neobjednal veniec, ale kyticu ruží. A ja vám niečo poviem. Ak odtiaľ to Bobby do 5 minút nezmizne, tak ten veniec ešte dnes využijeme. Vážne? Áno, pretože ťa zabijem. Poďme. Odchod, no. Vypadne, narcvaná. No jasne. Prepáč, Viktória, ale bola si zbytočne krutá. Bola si krutá. Veľmi dobre vieš, že Bobby ti nejaký veniec neposlal. Len obraňuješ svojho priateľa. Vieš, že mám pravdu. To teda ale nemáš. Ale mám. Bola si krutá. To si od teba nezaslúžil. No a? No hoj. Čo to robíš? Vyľakal si ma. Asi nemáš čisté svedomie. Čo? Čo si robila? Podvádzala si ma s Gamúzom? Nie, chudák chlapec, má taký ťažký život. Nemám chuť na tragédie, chcem sa baviť. Poďme. Čo to robíš, čo chceš? Chcem bosk. No tak. Bolo mi za tebou smutno. A tebe? Mne nie, mala som totiž spoločnosť.
Keď si mala spoločnosť, tak je to jasné. Nie, žartujem. Cnelo sa mi. Veľmi? Tento medailon patril tvojmu otcovi. A ja som ho potom dala tvojej mame pre teba. Chuderka mama. Zomrela taká mladá. Ja som bol vtedy malý a na nič sa nepamätám. Myslím si, že už by si mal ísť, Facundo, pretože Angelika si... Nie, ešte nie. Musíme si toho tak veľa povedať. Nechaj nás osamote, ale... prosím ťa. V poriadku, rozumiem. Najlepšie bude, keď počkám vonku. Však... Áno. Čo si cíti?